ale stojím si za touto návštevou. Boli sme prvý Európsky parlament po udalostiach na Ukrajine. Rusi to nezabudnú a budú pomáhať našim podnikateľom a občanom. Máme mnoho spoločného. A ak chce niekto hovoriť, že to je zlý národ, ako môže zlý národ mať toľko kníh? Prial by som vám vidieť predajne kníh, obrovské obchodné domy. Ako môže zlý národ mať tak krásne umenie, tak šikovných športovcov? Porovnávať Bolšoj teatr s Broadwayom asi nemusím. Sú nám oveľa bližší, ako si všetci môžu mysleť tí, ktorí berú peniaze zo Spojených štátov amerických. Ja verím, že časom sa ukáže pravda, že Trump si sadne s Putinom a že si tí ľudia, ktorí ukrajinské problémy zneužívajú, zatvoria ústa. Je vidno, že Zelenský je zúfalý, že zneužíva konflikt na obohatenie veľkého počtu ľudí, ktorí nežijú na Ukrajine, ale žijú vo veľkých vilách v Monaku. Taká je pravda, peniaze sa na Ukrajine strácajú, ten konflikt Západu vyhovuje a naša delegácia neurobila nič iné, len aby pomohla pozícii Slovenskej republiky. My nie sme podriadení Bruselu. Prajem vám krásny deň a naši kritici, pozrite sa do zrkadla, pretože pre mňa ste zúfalci.